Svidnický park Ludvíka Svobodu ukrýva okrem sochy generála aj menší pamätník námestia Slobody, ktorý je venovaný padlým v druhej svetovej vojne pri prvom nálete dňa 12. septembra 1944. Ako všetko po rokoch, aj túto hmotnú spomienku na bojové strasti poznačil zub času. Pamätník by však mali zachrániť získané financie. Mesto totiž požiadalo na jeho opravu prostriedky v zmysle zákona o vojnových hroboch. Pietné miesto sa tak dočká vyčistenia i renovácie spomienkového textu. Pamätník bol odhalený pri príležitosti 25. výročia oslobodenia mesta 18. januára 1970.